Ahojte, volám sa Martina Junga, som terapeutka a pomáham ľuďom na ceste k sebe, k nájdeniu svojho vlastného vnútorného vedenia, k tomu, aby opäť vedeli začať cítiť spojenie so zemou, so stvoriteľom, sami so sebou. Oslovili ma cesty k sobie, aby som natočila niečo o tom, ako ja vnímam túto situáciu, ktorá sa momentálne deje vo svete. V prvom rade však chcem poďakovať cestám k sobie za ich veľkú prácu. Už veľa rokov vlastne v rámci Československa robia veľkú osvetu. Prinášajú ľudí k ľuďom. A ja sama som spoznala množstvo úžasných ľudí práve vďaka cestám k sobie. Dozvedela som sa o veľmi veľa zaujímavých témach. A chcem Alžbetke a jej týmu poďakovať za to, čo pre nás všetkých robia. Ďakujem. V roku 2012 sa udiala veľká zmena. Udiala sa zmena v našich vnútrach. Od roku 2012 sme mohli začať veľmi veľké zrýchlenie karmy. Začali sme vnímať, že sa ten čas úplne zmenil, že akoby začal rýchlejšie plynúť a začali sme vidieť alebo vnímať veľmi rýchlo, zreteľne a viditeľne dôsledky toho, ako žijeme, ako činíme, ako myslíme. Predtým, pred rokom 2012, už naši rodičia, starí rodičia alebo my sami v minulých životoch, v posledných staročiach, tisícročiach sme si mohli dovoliť konať zlo. Mohli sme si dovoliť ísť proti sebe. Naši starí rodičia mohli žiť 30, 40, 50 rokov v nešťastnom manželstve a potom na staré kolena z toho popretia dostali nejakú chorobu a zomreli. My si toto už dovoliť nemôžeme, pretože všetci cítime, že keď sme v popretí, keď nerobíme veci v pravde, ktoré nie sú s nami v súlade, v ktorých sa necítime dobre, keď jednáme podľa starého paradigmu, podľa starej paradigmy, keď jednáme na základe strachov, jednáme na základe obáv z neprijatia druhými, keď jednáme na základe mysli, tak hneď nám to naše telo alebo ten náš život ukáže, že niečo nie je v poriadku. Veľa ľudí malo choroby, ktoré ich priviedli naspäť na cestu samých k sebe. Veľa ľudí máva úzkosti. Je veľa ľudí, ktorí dosiahli v materiálnom svete úplne všetko. Majú firmy, majú krásne ženy, rodiny. A napriek tomu vo svojom vnútri nie sú šťastní. Cítia úzkosť, cítia prázdnotu, chýba im niečo, niečo tu v tom srdiečku, v tej svojej hĺbke. A to je práve častokrát dôvod, vďaka ktorému človek začína hľadať sám seba, hľadať zmysel života, hľadať to stratené spojenie s Bohom, s životom, s planetou. Toto sme cítili od roku 2012, že sa ten vývoj zrychluje. Aspoň taká hrstka ľudí na planéte, práve tie vnímavejšie duše, už nemohli ísť po starom, pretože znútra ich to tlačilo. Znútra prichádzali tie informácie, že niečo nie je v poriadku. No a všetci sme vedeli, že v roku 2020 príde tá zmena už aj do vlastne materiálneho sveta, čiže do systému a tým pádom aj k materiálne založeným ľuďom, práve tým, ktorí boli veľmi silno v hlave, ktorí boli odpojení od svojich pocitov a nedokázali to vlnenie alebo tie signály, ktoré prichádzali predtým, zachytiť. A pokračovali vlastne v tom svojom zabehanom systéme, v tej častokrát bezohľadnosti, ale nielen k druhým, ale v prvom rade v bezohľadnosti sami k sebe. Podľa naučených modelov, vzorcov, podľa toho, ako sa niečo patrí, má, ako si to naplánovali a ignorovali to svoje telo alebo tie svoje pocity. No a všetci sme teda vedeli, že nejaká zmena príde a teda aj prišla. Samozrejme, nikto z nás nechcel, aby to bola zmena bolestivá, aby niekto pri tom trpel, aby bol niekto v ohrození, ale očividne, keď sa to deje takto, tak sa to nedalo inak. Ten vesmír, stvoriteľ, to vedomie asi nevedelo nájsť iný spôsob a
alebo respektíve našlo tento spôsob, ktorý jediný bol momentálne možný. Hoci z môjho pohľadu je to ešte stále veľmi jemný spôsob. Je to iba taký zdvihnutý prst k tomu, že nás tak krásne zastavilo, že nás dalo domov, do domovou, k svojim rodinám a donútilo nás pozrieť sa vlastne na to, ako to máme v sebe, aké máme vzťahy sami so sebou, aké máme vzťahy v našich rodinách a aký je zmysel nášho života, čím žijeme, aké sú naše hodnoty. Takže nemusíme byť jasnovidní na to, aby sme prečítali, čo nám chce táto situácia povedať. Všetci vidíme, čo sa začalo prirodzene diať. Všetci sme sa vrátili k svojim rodinám, trávime spolu času, veľa času. Obnovujú sa vzťahy, ľudia sú k sebe pozorní. Vidíme behať šťastné deti po lúkach, po záhradách so svojimi rodičmi, od ktorých majú konečne tú zdravú pozornosť. Všetky veci, ktoré sme odkladali, lebo projekt, lebo práca, lebo rozbehnutie podnikania, lebo, zrazu to všetko sa rozplynulo a ostalo len to skutočné holé bytie. Je zaujímavé, že veľa vzťahov sa utužieva, veľa vzťahov sa utužilo, aj sa utuží po tomto období, pretože konečne tí partneri majú na seba čas, konečne sa spolu rozprávajú, konečne spolu tvoria rodinné rituály, začali tvoriť, stavať preliesky, opravili poličky, varia si spolu, tancujú, smejú sa. A zároveň veľa párov a veľa vzťahov sa skončí, pretože táto karanténa spôsobila, že ľudia, ktorí dlhodobo utekali zo svojho domova, lebo sa necítili dobre s tým, kým žijú, tak boli posadení a nútení byť s nimi doma. A zrazu, keď je vlastne tá situácia taká je, keď si človek uvedomí, aké sú skutočné hodnoty a zistí, v čom žil, tak už si nedovolí potom, keď sa to opäť otvorí, mrhať ten drahocenný čas na to, aby ho trávil s niekým, s kým mu nie je dobre. Takže prirodzene sa veľa vzťahov rozíde a tí ľudia pôjdu naozaj za tými, ktorých milujú, s ktorými chcú byť, že si to konečne dovolia a prestanú sa pozerať na to, čo sa patrí a čo sa nepatrí. To je jedna z tých hlavných, podľa mňa, hlavných myšlienok, hlavného impulzu, ktorý prichádza, že prestaňme sa riadiť hlavou, prestaňme sa riadiť tým, čo by sa malo alebo nemalo, ale poďme žiť to, čo skutočne chceme, poďme žiť to, kde máme to naše srdce. O veľa veciach sme si mysleli, že sa bez nich nedá, že sa bez nich nezaobídeme, bez kvant potravín, bez rôznych nakupných centier, bez práce, bez toľko veľa hodín v tej práci. Mám kamarátky, ktoré robia vo Francúzsku a to je neuveriteľné. Oni tam robia každý deň od rána od 9. do večera a do 19. To je proste neuveriteľné, že vlastne niekto odovzdá celý svoj život tomu systému, nejakej firme, za to, že ho šéf pochválil, lebo ju otec v detstve nepochválil. Takže v Amerike moje kamarátky, ktoré sú z bežnej, strednej triedy, musia svoje 6-týždňové dieťatko odovzdať do jasiel, pretože je tam tak systém nadstavený. Nemôže ostať, keď je chorá doma so svojím dieťaťom. Takže vidíme, ako je vlastne ten systém naozaj chorý a čo sme ochotní, kde sme až boli ochotní zájsť proti svojim pocitom, proti tomu, čo je nám prirodzené, len aby sme vlastne prežili, aby sme mali tých pár korún na zaplatenie pár účtov. Takže samozrejme viem, že rôzni ľudia sú v rôznej situácii, ale teraz vlastne máme čas si to premyslieť, ako to chceme, ako chceme žiť naozaj. To je to, čo sa týka vlastne našich vzťahov. No a potom tu prichádza otázka, čo sa týka spoločnosti. Všetci sa pozeráme na to, aká som mama, aká som partnerka, ako to chcem v rodine. Ale teraz prichádza čas pozrieť sa na to, aký som človek v spoločnosti. Čo chcem podporovať a čo nechcem už podporovať. Doteraz sme si mysleli, že sme obete, ktoré niečo musia. Ktorí sú vlastne, že sme ľudkovia takí bezvýznamní, že tie veci nemôžeme zmeniť. Ale práve táto situácia nás zastavila a ja veľmi vnímam, že nás postavila do sily. Že sme sa nahnevali a pochopili sme, že nám niekto tie naše životy berie a že sme my jediní, ktorí to môžeme zmeniť. Tým, že sa z hĺbky svojho vnútra rozhodneme, ako to chceme. A keď všetci budeme rozhodnutí, že už nebudeme kupovať žiadne
kuracie prsia z Teska, ktoré sú vlastne pestované v obrovských továrniach na meso, kde sa týrajú zvieratá. Jednoducho, keď si už nikto nikdy v živote také meso nekúpi, tak ich budú musieť zavrieť. Takisto, keď budeme kupovať zeleninu na trhoch od našich pestovateľov, budeme hľadať lokálnych dodávateľov, budeme podporovať našich podnikateľov, tak jednoducho tie chemické ovocie a zelenina už tam proste nebude, pretože ho nebude mať kto kupovať. Takže prestaňme podporovať to nezmyselné presúvanie tovaru po planete, veď tá práca dopravcov, to je nesmierne vyčerpávajúca robota. Byť neustále mimo svojej rodiny, nespať. A tie energie na cestách sú naozaj veľmi, veľmi vlastne sťahujúce, vyčerpávajúce. Takže keď dáme priestor pre prácu ľuďom doma a začneme podporovať hospodárstvo, tak tí ľudia, ktorí robili práve takéto zamestnania, si môžu nájsť úplne inú formu práce. Takže aké budeme my z dola dávať otázky a požiadavky, tak taká príde odpoveď zhora. To zrkadlenie funguje úplne vo všetkom, nielen v tých partnerských vzťahoch alebo v rodine. Funguje to aj v spoločnosti. Jednoducho, keď nevieme, ako to chceme, tak tí ľudia, ktorí sú rýchli, šikovní a chcú peniažky, tak to vymyslia za nás. Prídu tam politici, keď neviete, my vám povieme, ako to bude. Ale keď všetci proste budeme nekompromisne trvať na tom, ako to chceme, práve v tom konzume, v tom priemysle, koho chceme podporovať, tak jednoducho sa to začne manifestovať aj v hmote. Zrazu začnú vychádzať ľudia ako huby po daždi, ktorí budú ponúkať presne to, čo my budeme chcieť. Tá odpoveď, to zrkadlenie tam bude. Lenže najprv sa musíme my zvnútra rozhodnúť, ako to chceme mať. Takže si myslím, že tento čas je o veľkom stišovaní sa aj práve preto, aby sme konečne začali rozmýšľať nad tým, ako to my chceme mať, ako to chceme žiť v tej spoločnosti, aké chceme mať pôrodníctvo, aké chceme mať lekárstvo, nemocnice, aké chceme mať školstvo. Ako keď si porodíme deti doma a proste sme k ním vnímaví, sme s nimi veľa v prírode, tak jednoducho 6 rokov ho nemôžeme posadiť do štátnej školy na tvrdú stoličku, kde má 6 hodín odsedieť a nezmyselne niečo drillovať a memorovať. Jednoducho to už nepôjde, takže vlastne a stále viacej je takýchto ľudí v Československu, ktorí si vlastne vzdelávajú deti doma, alebo rodičia, ktorí proste nie každý si môže svoje dieťa vzdelávať, tak vytvárajú skupiny a hľadajú si učiteľov. Takže čím viac nás bude takých, ktorí si dovolíme robiť veci po svojom, ktorí si dovolíme robiť veci podľa toho, ako to cítime, tak tým skôr prídu aj odpovede v tom hmotnom systémovom svete. Takže jednoducho nikto to za nás neurobí. Urobíme to jedine tým, že sa rozhodneme, ako to chceme a nekompromisne na tom budeme trvať. V tých našich maličkých rozhodnutiach, do akého obchodu pôjdem. Zdá sa to, že je to ako kopec detailov, ale je to veľmi dôležité robiť tie maličké kroky v dennodennom živote. Práve tie naše mravčie kroky vytvoria tú obrovskú vlnu tej zmeny. To je tou zmenou v tom systéme. A čo ja vnímam, že sa deje v tom našom vnútornom svete, čo sa deje v rámci našej cesty ako duše, tak deje sa to, že sa znovu navraciame do náruče stvoriteľa. Vraciame sa naspäť k spojeniu s Matkou Zemou. Keď si pozriete Facebook, všetci ľudia sú v prírode. Všetci ľudia si fotia kvietky, všetci ľudia meditujú, sú stíšení, robia rôzne rituály, chodia na prechádzky, dýchajú čerstvý vzduch. Pretože všetci cítime, že to je to naše prirodzené prostredie, to je to naše prirodzené bytie. Vzťah s Matkou Zemou bol vlastne náš prvotný vzťah, keď sme prišli na túto planetu ako ľudia. A boli sme s ňou úplne spojení, v takom spojení, ako keď sa bábätko narodí maminke, tak mama cíti všetko, čo to dieťa potrebuje, iba jeho impulzy. Už iba jeho impulzy veľmi nenapadné cíti a to bábätko cíti všetko, čo sa deje maminke. A takýto vzťah sme my mali s planetou. Keď sa narodí bábätko, tak maminka, keď ho dá kočikovať napríklad babke, tak tá babka nemôže odísť tým kočikom ďaleko, pretože mama okamžite cíti, že to bábätko je už ďaleko od jeho pola a že ak by niečo potrebovalo, takže by nebola v dosahu.
Ja keď som mala toho štvrtého najmladšieho, keď bol bábetko, tak som pracovala v meste v rádiu. A keď som ho nakojila, tak aj 3 hodiny spal. A môj muž mi hovorí, že však ho nechaj doma, že si zbehne autom do mesta. A hovorím, že nie, že ja potrebujem, aby si bol s ním v šatke niekde blízko mňa na prechádzke v meste, aby keď sa niečo udeje, aby som mohla vedieť, že proste do 3 minút ho dobehnem a som tam pri ňom. Jednoducho sme potrebovali ako mami cítiť, že to naše bábätko je tak blízko, že keby čokoľvek sa dialo, tak vieme zakročiť. A toto je presne ten vzťah, aký sme mali s planetou. Že ona na nás okamžite reagovala, keď sme niečo potrebovali, či už vodu, či už sme mali nejakú ťažkosť, že nám stvorila bylinku, ktorá, alebo sme našli bylinku, ktorá nás poliečila. Dokázali sme sa očistiť len tým, že sme sa posadili a začali ju dýchať a my sme cítili, ako ona s nami komunikuje. Takže sme žili s ňou plne v súlade a to sa presne teraz deje, že po tom dlhom odlúčení od nej sme sa začali vracať do spojenia k nej, k tomu, aby sme ju mohli opäť cítiť. Veľmi veľa ľudí práve, že ešte pred rokom 2020, o takých 5 rokov dozadu sa začalo sťahovať vo veľkom a z veľkých miest na dedinu, začali žiť o spojení s tou prírodou, začali pestovať, začali cítiť, že vlastne pod tým betónom v tých mestách je proste tá zem a začal nám chýbať ten kontakt. Cítili sme, že nestačí ísť do parku alebo do nejakej prilahlej prírody k mestu, pretože tam stále ešte bola cítiť tá energia toho smogu. Ale vojsť práve do tej čistej panenskej prírody je úplne liečivé, pretože len keď tam vôjdete, tak cítite, ako sa vám vlastne celé vaše energetické pole lieči. Ako náhle vás tá energia prestúpi, tak v podstate nemusíte nič extra robiť a ste totálne prečistení, zrelaxovaní. No a toto sa nám teda všetkým bude diať. Toto vlastne ten vírus zariadil, že nás navrácia do náruče tej planety a bude sa to diať, až kým všetci s ňou nebudeme úplne spojení. To je tým cieľom. Skutočne ju cítiť, keď si na ňu lahnete, keď si dáte na ňu ucho, keď ju ovoniate, keď ste na nej bosými nohami. Nadýchovať ju hlboko do tela a seba vydýchovať hlboko do nej. Presne tak, ako maminka s bábetkom, alebo ako dvaja milenci, tým, že sa ovoniajú. Práve tie nádychy a výdychy cez kožu robia, sú to najväčšie afrodiziakum. Cez tie nádychy a výdychy sa na seba najviac naladíme, precítime sa, spojíme cez srdce a vieme sa krásne pomilovať. A tak isto to funguje so zemou. Treba ju len nadýchovať hlboko do seba a vydychovať seba do zeme. Dneska je akurát jarná rovnodennosť, takže teraz je ten čas, kedy kto to ešte nemá, kto to ešte nenašiel, to spojenie s ňou, tak práve tieto dni sú ten najlepší čas ju osloviť a ju opäť nájsť tú našu prírodu, tú našu zem. A potom už vlastne, keď už všetci budeme cítiť, tak to bude v poriadku, pretože už si nikto nedovolí robiť veci, ktoré by jej ubližovali. No a tak podobne to vnímam aj so vzťahom so stvoriteľom. Keďže som terapeut, tak vnímam, ako ideme ako ľudia, čiže viem nielen tú svoju cestu, ale vlastne aj tých ostatných ľudí, že veľa rokov sme spracovávali naše detstvo. Pracovali sme naše ťažkosti, traumy, bolesti, ktoré si nesieme z detstva, z pôrodu, z tehotenstva, z počatia. Či sme boli chcení ako bábätko, alebo sme boli nechcení. Potom sa chodilo do minulých životov, alebo sa chodí pre niektoré pochopenia. Najmä keď bolo veľmi ťažké to detstvo, keď sme mali krutých rodičov a veľmi som silno v tej obeti a mám pocit, že nemám možnosť voľby, že mám ťažší život ako tí ostatní. Tak práve zájsť po ten uhol pohľadu do minulého života, čo som tam ja narobil, že si to teraz potrebujem odžiť a pochopiť, čo už robiť nechcem. Takže to býva veľmi oslobodzujúce, ako sa vrátiť naspäť k svojej sile a zároveň zistiť, aké mám dary a talenty, čo už robím niekoľko životov. Len som si to zavrel, pretože som to zneužíval. Neužíval som tú svoju obrovskú moc a tie svoje schopnosti. Ale teraz už ich chceme využívať. Všetci to chceme. Z hĺbky duše už chceme tie dary a talenty používať
pre dobro, pre prospech, pre radosť, pre pomoc druhým ľuďom, pre utvorenie neba na zemi. A ten uhol pohľadu z tých minulých životov nám dáva akoby ten celok, ten pohľad na seba ako na tú dušu. Veľa sa pracovalo s čistením rodov, aby sme znovu rozprudili spojenie s predkami, aby sme im odpustili to všetko, čo tam bolo, kde boli tie zavreté srdcia, tie zranenia, ak nám potom nemohla pritekať tá sila z rodu a tá láska. Takže čistíme si napojenie na rod, prinášame tam lásku a odpustenie a potom to obrovsky cítime v našom živote. Keď tá energia z rodu prúdi k nám, už nemusíme ísť na tie naše baterky, biobaterky, ale cítime tú silu, ktorá ide od chrbta. Potom sa vlastne čistí, alebo teda sa rieši odpojenie sa od zdroja, kde vznikáme ako duša, keď sa prvý raz vlastne oddelíme od stvoriteľa. To bolo z jednej strany také úžasné, lebo ste sa zrazu stali individualitou, zrazu ste bol, že ja som. A na druhej strane ten strach, veľmi veľa blokov, práve strachov, samoty, odlúčenia si nesieme z tohto miesta, zo zrodu duše, kde bolo pre nás veľmi ťažké vykročiť do toho neznáma. Minule som mala nádherný zážitok, kde prebiehalo u mňa také liečenie, kde som mala stretnutie so stvoriteľom, so svetlom a liečila som si tam vlastne, dostávala som milosť k tomu všetkému, čo som narobila naprieč časom a priestorom, a v istom momente, keď som bola pred ním, tak som tak kričala, že Bože, prečo si ma opustila? Som to tak ako spomínala, ako som to kričievala skrz tie minulé životy, všetkých tých temných svojich chvíľach a bolestiach, kde som sa cítila od neho odpojená, kde som mala pocit, že ma on opustil. A potom prišlo to veľké uvedomenie, to pochopenie, že vlastne na počiatku sme boli v plnej hojnosti, sme boli v totálnom spojení so zemou, so stvoriteľom. A boli sme ako tie rozmaznané deti, ktoré majú úplne všetko a nevedia porovnať, aké je to mať všetko s tým, keď nemáš nič. Aké je to niečo nemať, aké je to proste niečo urobiť alebo neurobiť, lebo to bolo všetko úplne dokonalé. A toto nám stvoriteľ dal. Dal nám úplnú hojnosť, dal nám všetko, ale my sme si to nevedeli vážiť, nevedeli sme to oceniť, pretože sme si na to neprišli sami, nevedeli sme to porovnať s ničím. Bol to akoby jeden konštantný stav. A tak sme sa vydali na cestu vlastnej individualizácie, na cestu sebatvorenia a vošli sme, ťažko sa to popisuje, ale dalo by sa to v obraze vykresliť, ako vošli sme na cestu do temného lesa. Chceli sme ja sám, ako také trojročné dieťatko, alebo dvojročné, ktoré chce všetko začať robiť samo. Tak hovorí maminke ja sám. Tak my sme tak chceli všetko sami. Chceli sme na to prísť, no a tá naša cesta bola častokrát trnistá, ale my sme sa rozhodli odpojiť od toho stvoriteľa a zažiť si to tvorenie. A všetci sme si zažili aj, aké je to ubližovať, a zažili sme aj, aké to je, keď ubližujú nám. A takto vlastne tá cesta nás priviedla až sem. Za ten čas sme sa stali úžasnými individualitami. Každý sme úplne iný, jedinečný. Všetci máme iné dary a talenty. Všetci sme už pochopili, že čo je to ten opak, čo je to tá dualita, čo je ten akoby opak toho svetla, čo je tá temnota. A teraz prichádza čas, už keď sme všetko pochopili, keď sme pochopili, čo sme mali a o čo sme prišli, aby sme si to opäť dovolili mať. A sme to zase nachádzame tú obrovskú hojnosť, štedrosť tejto planety, to spojenie s tým stvoriteľom, tú krásu tohto života, tú krásu samých seba, tú krásu našich vzťahov. Takže ja teraz vnímam, že sa deje sa návrat do náruče stvoriteľa. Dovolujeme si byť tými individualitami, ktoré sa opäť napájajú na zem, na stvoriteľa a dovolujú si žiť opäť tú hojnosť. Vraciame sa ako keby k tomu otcovi a hovoríme, že áno, otci, mal si pravdu, ale ja som si na to potreboval prísť sám, potreboval som zistiť, kto som, potreboval som zistiť, čo chcem a čo nechcem, čo sa mi páči, čo sa mi nepáči, potreboval som zistiť, kde je moje srdce, kde je moja vášeň.
A toto sa nám všetkým podarilo. Tak si teraz môžeme dovoliť opäť cítiť ten život. Cítiť seba a cítiť našich milovaných a tvoriť. Spolutvoriť, podporovať sa. Ale to najdôležitejšie je to, aby nám to fungovalo, to rozhodnúť sa, že sa rozhodnem, že chcem žiť vo šťastnom vzťahu, že sa rozhodnem, že chcem žiť v prírode, že sa rozhodnem, že chcem mať krásne vzťahy. To všetko, aby nám to fungovalo, aby to naozaj stačilo, aby sme mohli byť tí tvorcovia svojho života, že sa rozhodnem a mám, tak naozaj potrebujem mať prejdené svoje detstvo, spracovaný vzťah s rodičmi, spracované trošku minulé životy. Jednoducho potrebujem vyprázdniť tú svoju myseľ, vyprázdniť to svoje srdce, tú svoju myseľ od vzorcov, modelov, programov, od tých zaužívaných systémov, ktoré ma neustále nutia na niečím rozmýšľať a robiť niečo podľa nejakých zaužívaných pravd, ktoré som prevzal zo svojho rodu alebo ktoré som si utvoril na základe nejakých ťažkých skúseností. Takže tohto sa potrebujeme vzdať a potrebujeme vyprázdniť svoje srdce od všetkej bolesti, od všetkých krívd, od všetkej nenávisti, od všetkého smútku, od všetkého hnevu. To sa nedá potlačiť, nedá sa to ignorovať a myslieť pozitívne. To všetko musí byť, kto to ešte nečistil a nepracoval s tým, tak to potrebuje všetko byť vyplakané, vyzúrené, vykričané. Je veľmi veľa rôznych metód. Určite treba používať aj terapeutov. Máme množstvo kvalitných terapeutov v rámci Československa, ktorí vás nádherne prevedú spracovaním si týchto traum a modelov a vzorcov. Alebo sami je množstvo návodov na YouTube, kde nájdete, ako pracovať so strachmi, s modelmi, vzorcami, ako pracovať so svojimi tieňmi. A takýto vyprázdnený, alebo teda keď príde to, že to všetko vypustíte, tak prichádza obdobie prázdna. Je to veľmi cenné obdobie. Je to akoby tá jesenie, keď všetko púšťate. Všetko to staré, nefunkčné, čo poznáte, o čo ste sa opreli, prestáva fungovať. Všetko to dáte preč. A ešte je tá zima. Je to prázdno, ticho a vy neviete ako. Už nie ste tým, kým ste boli, ale ešte neviete, kým ste naozaj. Takže to obdobie tej prázdnoty, to obdobie toho ticha je nesmierne dôležité, pretože keď sa vyprázdnime, tak do toho ticha potom vstúpi ten Boh, to Božie vedomie, to vaše vyššie ja, tá vaša intuícia, ten vnútorný kompas, ktorý vás vedie už cestou synchronicít, ktorý vám už prináša do života tých správnych ľudí, ktorí sú na vašej frekvencii, s ktorými sa môžete cítiť v rovnocennosti, v prijatí, v bezpodmienečnom prijatí, nechce akýkoľvek, s ktorým sa cítite milovaný a s ktorým môžete tvoriť nádherné vzťahy. Prichádzajú vám do života inšpirácie, príležitosti, ktoré už nie sú tie vytvorené na základe hlavy, kde sa musíte strachovať o to, či z toho prežijete alebo neprežijete, ale prichádza tam tá božská inšpirácia, ktorá vám prináša veci, ktoré milujete robiť, ktoré sú vaše poslanie a zároveň ste podporovaní aj v tej hmote. Takže práve v tom tichu, až zaznieva ten hlas tej duše, tej intuície, toho vyššieho ja, ktoré vás potom vedie v tom živote na frekvencii lásky a radosti a ľahkosti. A samozrejme aj potom prídu nejaké ťažšie dni alebo tieniky, ale už to nie ste vy. Už je to len nejaký mráčik, nejaké egíčko, ktoré vyťahlo niečo, čo postavilo medzi vás a to vaše vedomie, ale to vaše vedomie, ktoré, keď už raz s ním zažijete to spojenie, tak vám to nikdy nikto nevezme. Už je to len taký mráčik, ktorý sa postaví medzi vás a to vedomie a vy stačí urobiť fúknuť, alebo s ním byť, alebo ho pozorovať a potom ten mráčik zase odpláva. Ale už nie je vašou súčasťou. Takže ja to vnímam, že vďaka tomuto vírusu veľmi veľa ľudí, ktorí ešte nevedeli, že majú dušu, začali zisťovať, že majú dušu. Veľa ľudí sa začalo pozerať na svoje pocity, emócie, začali pracovať so svojimi strachmi, prestali to preplácavať stále tými vonkajšími stimulmi, ako sme boli naučení, že ten konzum je mi ťažko, idem si niečo kúpiť, idem do reštaurácie, idem sa opiť, idem niekde. Takže tým, že sa to všetko okolo vyplo, tak sme všetci boli donútení sa reálne pozrieť na to, čo tam máme a hlavne na ten vzťah samého k sebe.
na tú svoju sebahodnotu. Že tá naša sebahodnota naozaj nezávisí od tej práce a od toho, aký výkon podám a koľko mám peňazí. Tá naša sebahodnota závisí od toho, že iba potrebujeme uvidieť a cítiť, tak ako to bolo na počiatku s tým stvoriteľom, že sme boli milovaní len za to, že sme to, čo niektoré deti nezažili, že nemohli zažiť, že sa cítili darom pre svojich rodičov, pretože im to tí rodičia nevedeli ukázať, lebo im rodičia im to nevedeli ukázať. Takže toto sa učíme vnímať samých seba ako dar, že naša hodnota je len v tom, že sme, že nepotrebujeme ničím iným si ju kupovať. No a veľa ľudí vstúpilo konečne do svojej sily. Konečne vstúpili do spojenia so svojím vyšším vedením, pretože sa veľa to spravili tí ľudia, ktorí už dlho na sebe pracovali, dlho čistili, meditovali, chodili na terapie, semináre, ale stále nie a nie si uveriť, že aj ja mám to napojenie na stvoriteľa, že aj ja tam to mám, to svoje vyššie vedenie, že aj ja môžem prijímať informácie z toho vedomia, že ja môžem byť vedený tým svojim stredom. A práve táto situácia ich donútila sa vschopiť, sa naštvať a povedať, že dosť. Tak kde to mám? Kde sme? Kto som? Čo som? A práve tým, že začali chodiť do prírody, do ticha, tak sa to vedomie ich vnútri ozvalo. Veľa ľudí začalo vnímať informácie, príjmať informácie zo zdroja, skrz prírodu, skrz rôzne obrazy na nočnej oblohe alebo skrz oblaky, skrz rôzne obrazy prírody, skrz posolstva od zvierat. Sú to posolstva alebo sú to informácie buď pre ich súkromný život, čo majú momentálne spraviť, ako sa majú vyčistiť, alebo sa im samým spustia procesy, ideme do lesa a pomodlíme sa, alebo jednoducho stíšime sa a poprosíme o to, čo chceme, aby z nás bolo prepustené, alebo keď máme nejakú ťažkosť, zase to samo udeje, nepotrebujeme ani terapeuta. Prirodzene sa buď rozplačeme, alebo nám príde odpoveď, alebo sa to proste rozpustí. Takže vlastne tým cieľom je, aby sme vlastne vedeli všetci pracovať sami so sebou, aby sme, keď nám je ťažko, alebo keď chceme nejakú informáciu, nejaký vhľad, niečo vyriešiť v našom živote, aby sme len o to požiadali a aby sa to vlastne riešilo hneď samo. A veľa ľudí na to prišlo, že to vlastne má, že to stačí len využiť. Že stačí byť chvíľu sám v tom tichu, v tej prírode a už sa to deje. Čiže buď stiahujeme vlastne informácie pre nás samých v tom živote, alebo už práve do toho kolektívneho pola. Čo môžem napísať, čo môžem urobiť, aký rituál pre zem, pre ľudí. Aký čin, aké gesto, ktoré nás viacej prepojí alebo prebudí ďalších ľudí. No a to, čo teraz prebieha, tak je vlastne akoby premena alebo prepis nášho DNA. Posúvame sa vlastne do vyšších kodov tvorenia a žitia, vnímania. A to sa deje práve v tých momentoch toho ticha. Môže sa vám to udiať aj doma, ale v tej prírode je to najsilnejšie. Keď si dovolíte prísť a len tak byť v tichu, tak sa tak vlastne môžete cítiť a že niekto môže aj vidieť, ako tie energie pracujú, ako prichádzajú tie nové kódy skrz slnečné lúče, ako vlastne vás prepisujú, ako vlastne celý energetický systém sa teraz vlastne prenastavuje na žitie vo vyšších frekvenciách. O frekvenciách lásky, radosti, ľahkosti a tých všetkých nových systémov fungovania, ktoré vlastne prichádzajú. Tej novej komunikácie, už práve toho napojenia na vyšší zdroj, na vedomie našej tej komunikácie vlastne duši medzi nami. To spolutvorenie, to všetko bude oveľa iné. Všetko to bude iné, ako to bolo doteraz. A na to sme vlastne teraz pripravovaní a sú pri tom veľmi krásne zážitky. Keď človek vlastne, ako sme dlho sa cítili odpojení sami po tie stáročia, tak zrazu sa v tej samote cítime vôbec nie sami. V tej samote sa cítime zrazu oveľa viacej spolu s tými druhými.
ako keď sme s nimi. Oveľa viacej cítime naozaj to spojenie so zemou, s matkou zemou, s otcom slnkom, s otcom stvoriteľom. A sú to niekedy až také extatické zážitky. Je to vlastne pocit, že milujete každého. Aj tých priateľov, aj tých, ktorí vám ublížili. Milujete všetky situácie vo vašom živote, aj tie ťažké, lebo vám to všetko dáva zmysel. A vidíte v tom tú obrovskú lásku, že všetko je to len vlastne, aj tie ťažké momenty boli len návratom do tej lásky, do toho zdroja, návratom domov. Všetko nás to tam vedie. Aj práve táto situácia je veľmi láskavý čin. A keď sa na to zvonku pozrieme, na to, ako naozaj zaobchádzame neúctivo, a s materiálom, s jedlom, ako plitváme, ako tá Čína naozaj chrýlila množstvo nekvalitných výrobkov, škodlivých. Naozaj, keď sme si pozreli to zloženie, tak veľmi škodlivých výrobkov. Nesmierne množstvo odpadu, pretože veľa výrobkov bolo tak nekvalitných, že po prvom použití sa už nedalo použiť a ešte sa to prevážalo po planete. Takže na to, aký sme k tej planete neúctiví, tak tieto varovania sú veľmi, veľmi jemnučké a láskavé. Aj z toho cítiť, ako nás ten vesmír alebo ten stvoriteľ miluje. Ako to hľadá, ako to utvoriť tak, aby to čo najmenej bolelo. Ďakujem vám všetkým, že spolupracujeme, každý zo svojej úrovni. A mám iba takú výzvu pre vás, pre nás, že prestaňme súdiť. Súdenie je jediná cesta do pekla a nesúdenie, neposudzovanie, neodsudzovanie je cesta hore. Všetko má svoj dôvod. Každý človek, čo niečo ešte nechápe alebo nejako robí, tak keby sme videli do jeho duše, keby sme videli, čo tam má, čo si tam nesie, tak by sme to pochopili. A keď súdite, tak si to budete musieť ešte toľkokrát vyprežiť, koľkokrát budete potrebovať, aby ste pochopili, že niekedy netreba pochopiť, prečo to ten druhý robí. Stačí to iba prijať, že on to teraz tak má. Prijmime každého tam, kde je a dovolme každému jeho skúšky a dovolme každému, dajme každému úctu k jeho osobnému príbehu a k jeho ceste. Pretože každý to, čo žije, tak si tým potrebuje, práve tým potrebuje prejsť a robí najlepšie, čo vie v rámci svojich kompetencií. A práve tým, že ho prijmeme, že konečne zažije, že aj keď robí, čo robí, tak je v tom prijatí, tak práve tá láska ho môže zmeniť. Nehovorím o tom, že nemáme vyjadrovať svoj názor, to nehovorím o tom, že máme akceptovať, keď niekoho niekomu ubližuje a že nemáme hovoriť, ako to chceme. To je úplne niečo iné, sa rozhodnúť, vyjadrovať sa a trvať si na tom, ako to chcem. Ale neniesme v srdci povýšenie nad tým, keď to má niekto inak. Nepovýšujme to naše videnie, vedenie a vnímanie nad vnímanie toho druhého. Ešte som zabudla povedať, že teraz vnímam, že je obdobie obrovskej milosti a všetko, čo sa chceme prepustiť, všetko to, čo oľutujeme napriek časom a priestorom, tak je nám odpustené. Len potrebujeme si uvedomiť, že my sme tvorcovia toho života a že nie sme obete. Čiže aj toto, čo sa nám deje teraz vo svete, práve ten vírus, tak práve my sme častokrát buď sme okupovali nejaké územia, brali sme kultúru, tradície rôznym národom, robili sme jednoducho rôzne veci, kde sme si vlastne nevážili ten ľudský život, nevážili sme si tú planetu, takže vlastne tým vírom sa aj my sami seba trestáme na úrovni podvedomia, takže treba ísť do lesa. Veľmi účinné je honopono technika. A iba sa naladiť, niekomu sa vám môžu ukázať minulé životy, že čo ste konkrétne narobili. A môžu sa vám ukázať obrazy, kde môžete vidieť proste rôzne vypálené dediny, rôzne proste nakazené civilizácie morom a môžu sa vám proste objavovať rôzne situácie, kde ste mali dačo spoločné z druhej strany s takouto situáciou. Takže treba prosiť o odpustenie. Prosím o odpustenie napriek časom a priestorom za všetko, kde som nejakým spôsobom ja nejakej civilizácii alebo nejakej krajine, nejakým ľuďom, nejakej rase bral ich slobodu, bral ich silu, bral proste nejakým spôsobom ich ohrozoval a z hĺbky duše to vlastne oľutovať a poprosiť o odpustenie a týmto sa vlastne čistí
Či ste aj tá kolektívna karma a tým môžete najviac pomôcť k tomu, aby sa sme sa z tohto vírusu čo najskôr prepustili a aby sa nám už v našej krajine také veci nemuseli diať. A to funguje aj v iných témach vášho života, v partnerských vzťahoch, kdekoľvek, keď sa vám niečo ťažké deje, tak keď prevezmete za to zodpovednosť a lutujete to z tej druhej strany, poprosíte o odpustenie, tak vám je odpustené a potom už to vlastne nepotrebujete zažívať, nepotrebujete sa tým trestať a môžete si dovoliť z hĺbky duše už to zažívať v tej radosti, tak ako to chcete. No a samozrejme je veľmi dôležité sú teraz kompetencie ako pokora a zodpovednosť. Aj naša rodina, sme hneď vlastne prijali pokyny od vlády, od kamarátov zdravotníkov, aby sme vlastne my sa nenakazili a ani aby sme nešírili nákazu, čiže keď sa išlo do obchodu, tak sa používajú rúšky, rukavice. V podstate sme všetko dôležité nakúpili, naučili sme sa piesť chleba. A správame sa veľmi zodpovedne, sme veľmi vďační za zdravotníkov, za ľudí, ktorí doručujú vôbec potraviny do obchodov, za ľudí, ktorí jednoducho musia fungovať, nemôžu si dovoliť byť doma a držia ten priestor pre nás ostatných. Takže to najviac, čo my môžeme spraviť, je vlastne dodržovať tie pokyny. A myslím si, že človek, ktorý je naozaj zodpovedný a je v tej pokore a vníma vlastne tú realitu, ktorá je okolo, tie informácie, tak naozaj sa potom môže venovať tej svojej rodine, tej vnútornej práci, meditácii a spracúvaniu si či už tých strachov, alebo tých svojich vízií pre tú ďalšiu budúcnosť. Takže to, či môžeme my zase držať tých, ktorí sú tam dole v prvých liniách a pracujú vlastne pre nás ostatných, je držať im to pole lásky a aby sa o nás mohli oprieť, keď sú to naši známi a priatelia, aby nám mohli zavolať a aby sme im možno mohli pomôcť my nejakou inou cestou. Samozrejme, že aj my sme mali veľké strachy. Ja sama mám 4 deti, takže tie prvé dni boli naozaj ťažké. Kým som sa zrovnala s tou realitou, kým som sa vysporiadala s tým, že čo sa deje, čo je vlastne tá realita, čo je strach. Treba si dávať veľký pozor na to, ako trávim čas na Facebooku, lebo sa to nezdá, ale stačí si nedať pozor a vlastne keď nadýchate všetky tie informácie a tie správy, keď si nedáte pozor a dýchate ich do svojho pola, tak odložíte mobil a zrazu vám ostane veľká ťažkosť žalúdku v hrudi, potom to môžete preniesť na svoje deti. Takže naozaj si treba dať veľký pozor, ako pracovať s informáciami, ako ich vlastne využiť, ako stade vytiahnuť to naozaj praktické, dôležité. Ale na druhej strane, ako sa tým energeticky nedať stiahnuť, aby sme vlastne tým neovplyvňovali našich najbližších v tej rodine, pretože deti sú obrovské nasavače a oni si stiahnu všetky tie informácie z nás, všetko to napätie, všetky tie energie, čiže prečítať si informácie, ale ďalej sa už potom rozhodovať, že ako s nimi naložíme bez tých vlastne emócií. Takže spracovať si strachy, ešte čo som chcela povedať, že je naozaj veľmi dôležité čistiť si pole od strachov, pretože keď tie strachy zanedbávame, tak ostávajú v našom tele a naozaj sa môžu prejaviť ako choroba, či už chrípka alebo nachladnutie. No a potom človek, ktorý je pod vplyvom strachu, tak sa začne hneď báť, že je to koronavírus a veľa prípadov končí že skolabuje alebo dokonca až ohrozenie na infarkt, pretože vlastne ten strach v spojení s bežnou chrípkou je vlastne pre to telo úplne deštrukčný, takže treba si dávať na tie emócie pozor. Kto nemôže ísť do prírody, tak proste práve tými nejakými inými spôsobmi, ako sú meditácia a dýchacie cvičenie, kto môže ísť do prírody, tak samozrejme v tej prírode. No a keď si čistíme telo pravidelne od strachov, keď príjmame vitamíny, tak samozrejme doplňa do tela radosť, čiže telefonovať si s priateľmi, dať si možno spoločný Skype, pozerať nejaké obľúbené seriály, hrať spoločenské hry, čiže tak ako očistíme telo od strachu, potrebujeme do tela dostať veľa lásky a radosti. Takže toľko. Ahojte.